Čaute, čaute. Takže máme tu na ďalšie videjko. Ako nafarmiť zlato celkom rýchlo? Ja som strašne veľa zlata nafarmil tu. Príšťa, rozviedka, smrť. Dáme si tam nejaký krátky čas. Si dáme tomu 10 minút tu na. S tým, že vlastne som tu sám. V skupine to ide vždy rýchlejšie. A toto je presne dôvod, prečo som tu, keď ste si všimli, zabil som prvú príšerku a hneď bola kocka. Tento drob je tu na trošku OP. Pozrite sa. Pozrite sa na to. Unik, ďalšia kocka. Keď tu nabehám čisto len akože narýchlo, aby som nemusel veľmi utekať odtiaľto, tak zbieram len fialky a lega. Modré a zelené nezbierám, ale no, teraz som aj netrafil a nezapomne ten bod. Neviem, jak to myslel Bitcoin tým, že to upravuje. Zajímavé. Pomalujú trošku tie pastičky tu na. Ale tak to myslím, že každý sa vie trošku odstunovať a zrušiť to omračenie. Uvará, či je to dračia koža. Alebo ten šprint. Sú tam rôzne v skilloch boosty, bonusy tohoto spelu, kde vlastne zhodí vám to spomalenie. Samozrejme mágovia myslím, že majú ľadovú explóziu, myslím, že okolo nich ten výbuch, čo im zhodí toto, a samozrejme blink, skok. Trpaslík taktiež myslím, že má skok. Výhoda tejto farmy je to, že vám tu napadajú aj samozrejme runy na konci. A skoro som tam otvoril. Ďalšia kocka. Dokonca teraz tu títo horbaloví trolovia. Tie tielka, vlajočky, hodne zlata takisto z nich je. Myslím, že z tých tielok sú 4 zlata nejaké. Všetko, áno, dobre. Otváram aj tieto bedničky, ale počas tohto videa nebudem, aby bolo pekne vidieť, že koľko zlata. Takisto hovorím, odporúčam vám, choďte v skupinách. V skupinách je to jednoduchšie, rýchlejšie, tá skupina vás ťahá. Keď som sám, väčšinou v polke mapy sa zastavím, pozriem sa na Facebook, pozriem sa do telefónu, ale neviem, čo ešte možné. Jednoducho nemá to takú intenzitu. Tá farma. Toto si otvorím s tým, ale že nebudem zbierať drop. Chcem odtiaľ papagaja. Z tejto bedničky padá červený papagaj. Troll už mi vypadlo, čo odtiaľ padá. Padá tam ten troll, ktorý vyzerá ako rímsky nejaký legionár. No a máme 9 kociek. Zaujímavé, aký čas vlastne. A 4 minúty nahrávam, tak nejaké 3-4 minútky, čo som tu behal. Nejaké 3 mapy sám za nejakých 10-12 minút by to mohlo byť. Vidíme ten výsledok, aký bude. Možno to nie je také efektívne ako tá predošla farma. No, skoč. Niekedy tam neskočím proste. Pozrite sa, aká mi padnú 4 runy za 3 kola. Tak nič. Aj z týchto tu na prasiatok občas padne ďalšia kocka, ktorý sú nám ako pridaný. Čakaj, tu je tento portál, nemusím klikať.
pička. Presne táto. Prievodcovia, divé beštie. Má asistentka Janka. Hrávam aj ďalšie hry, ale nebudem tu narobiť reklamu. Hrávam prevažne na telefóne. Keď vás to bude zaujímať, ľudia mi napíšte súkromnú správu na Facebooku. Ty krása však. Je tam Horbalt, no až dvaja sú tam, pozrite sa na nich. Bolo povedané od Big Pointu, že vlastne keďže bol piatok 13. tak pridajú tých hornbalistov, že budú môcť akože viac robiť na mape. A malo to byť len piatok 13. No. Ale akože nechali to dlhšie asi pre to, že končí ten event, keďže končí aj majstrovstvá dneska. Ja osobne držím Chorvátom. Keďže väčšinou držím v takýchto veciach outsiderom prsty. A susedovom Chorvátom, že bude vešele. Teraz keď postúpili do finále, to je taký zvyk v Nemecku, že chodia na autách a trúbia a po meste jazdia a podobne. Samozrejme si na nich počkali policajti. Nemci sú trošku v týchto veciach svine, keďže vyhrávajú Nemci, tak proste nie je problém, nikto si nič nevšíma. Tentokrát zastavili celú kolónu tých Chorvatov a polovičke z nich zobrali papiere od aut. Ako vodičáky. Šoféráky im zobrali. Ah, zelenka. To je najhoršie, čo keď zoberete do inventára. Choď ak V6-ku. To sa mi strašne páči, že sme včera ako zistili na tej V6-ke, že je to celkom zábava. Hoci najviac nenávidíme kvečko, že je najdlhšie, najotravnejšie, ale proste ten drop na konci je fakt dobrý. Pôvodne sme farmili zlato tuna na tejto mape. Za deň som tu spravil 13 000 zlata a nejakých 13-14 000 temných, nebol som si presne istý koľko. Za jeden deň hrania. Zrobil som aj 6 rún a to bolo asi jediný môj deň, kedy som to intenzívne klikal. Ďalší hornbalista. Keďže si viem predstaviť, ako niektorí iní hráči klikali. Pozdravujem Gizeha, Lancelota a neviem koho ešte. Kto s nimi vydržal, alebo kto s nimi aspoň deň dva behal. Keďže majú už 5-kové runy do ramien a podobne, ja som sa uspokojil s tým, čo mám. Nehrotil som to nejak, ja mám tam tieto dvoječky. Viac nepotrebujem tých plus 10, je super aj tak. Aj to som naskakal plne easy, pomaličky, bez žiadneho zhonu stresu. Strašne dobre sa robia na tejto mape vedomosti. Páda to hodne pekne. A zoberiem to, čo to je. No, dáme ešte potom jednu mapu, to by malo byť tak asi narovnako s tou vlastne Q6, čo som skákal tie porty. Aby sme to vedeli porovnať. A už teraz viem, že toto nie je až natoľko efektívne, ale je to jednoduchšie pre bežných hráčov určite, ten morťák, alebo keď vám chýbajú vstupy na porty, materi, fragmenty, tak určite to tu je pre vás jednoduchšie. Ja osobne si myslím, že tá Q6 je výhodnejšia, čo sa týka hlavne tých jadier. Pevné jadra mnohým ľuďom chýbajú. Otvoril som bedňu asi aj.
Prečo som zobral tú zelenú? Každá farma má svoju výhodu. Na tejto farme sú tie runy. Na tej druhej sú zase jadra. Fragmenty pekelného prechodu. A tak ďalej, a tak ďalej. Mnoho z vás tie kocky otvára. Teraz je otázne, či ich otvárať alebo nie. Ja osobne ich neotváram. Neoplatí sa mi to. Poviete mi, no dobre, ale tam mi padajú kamene. Fajn. U šaškoti padajú nielen kamene, u šaškoti padajú ešte aj runy. Čo je síce malá šanca, ale môže vám padnúť. Padajú vám taktiež aj štvorlistky, padá vám bedňa s temnými a tak ďalej, čiže máte výhody tam rôzne. Týmto pozdravujem Afana, ktorému padlo 100 000 temných z bedničky. Vraj bol jackpot nejaký 50 000, tak tam naházal trošku a padla mu mýtická bedňa. Gratulka, zaslúži si to. Najväčší platič na serveri Mafan. Takže ja neviem, no, poviete mi, že dajme tomu, padajú tam veci, že náruny. To je jediná vec, pre ktorú by som to bol ochotný ešte akože táviť, ale vezmite si, keď naskáčete na porty, ja som bol schopný za deň urobiť 30, 40, 50 tisíc, či 50 miliónov run, tým, že som skákal na porty len. A koľko potrebujete? 300 miliónov tých run, alebo neviem, aké tam je presné číslo, alebo 350? Takže si vezmite, že keď ako by ste mali dostatok dostatok od portov, dostatok materi fragmentov na porty, tak jednoducho tam naskáčete a narobíte si tie runy do veci. A je to podľa mňa efektívnejšie, lebo zase raz napadajú vám ďalšie kocky, ďalšie zlato, ďalšie môžete nazvať k šaškom. Takže ja riešim takto to. Čo tam ešte môže padať z tej kocky? Padá tam set, to je jediná vec, ktorú keď si nadropujete, tak ináč neviem, prečo by ste mali tie otvárať tie kocky. Podľa mňa tie kocky sú v tomto smere poddimenzované, neoplatí sa to efektívnejšie, vážne to predať. A hodí tých 5 zlata a máte nejakú tú šancu. Tým šaškom. Každá kocka je jeden hodku šaškom. Samozrejme, narobíte si miliardu esencií, robíte si kamene duši, narobíte si flaštičky na HPčka. Všetko je tam hrozne moc. To bolo Turecko či Tunisko? Ja. Ja som len T-čko a som ani nečítal ďalej. A zase nič. Drop je overený z týchto. Padá tam ten červený papagaj. Z 25-kovej padá iný papagaj a zo 100-kovej padá iný papagaj. Tie dva už mám a s 5-kovým jediné chyba. Overený preto, lebo Mafanovi dropol tu na ten červený a vedel som, že tu napadá už predtým. A takisto ten troll je tu overený, keďže padol mne. A ja vám to potvrdzujem. Nemusíte mi samozrejme veriť. Niekde som zapotrošil niečo. Kde som čo zabudol. No a to je ďalšia výhoda, keď chodíte v skupine, že vlastne nezabudnete žiadnu prišerku. Výborne, ešte je doránený bol. A stále nič? Možno sa zľakol. No tak zakončíme videjko tým, že mi padne runa. Please. Bol som tu už 3-krát, mohla by mi runa padnúť. Nie, väčšinou to fakt behajte neskutočne dlho a nepadne tá runa, takže ako sa nečudujte z toho, keď vám nepadá. Tak nič, no, nevydalo. Dobre, ideme to teda vysypať. Nejaké zlato mi napadalo aj počas mapy, samozrejme nejakých koľko, 11 zlata. Ja si to všetko tieto veci pozerám, ja som tak trošku týchto... Chýbajú mi nejaké veci doplnkovať, takže nechcem to vyhadzovať len tak bez hlavo. 17, 9. Ideme zložiť prsteň.
Friends. Ja to tak rýchlo otváram a len zareagujem, keď mi tu zasvieti niečo zlaté. Tedy to spomalím, pozriem sa. Ináč vidím, že nič nepadá také. No, napadalo mi kvázi za ten istý čas 23 kocek iba. Takže máme 1960, no 1960. Neprehodil, tak to ešte spravím takto. Už sa nemal toho veľa. V tej skupine vravím oveľa rýchlejšie, efektívnejšie. Behal som tu na takto a narobil som hrozne, hrozne veľa zlata. Sám je to trošku pomalšie vždycky. Skupina to urýchluje. Ak teda nemáte nejakú OP skupinu, ktorá akože sa tvári, že zabíja. No a spravil som nejakých 300 zlata. Takže rozdiel je 200 zlata, aj tak je to skvelá farma, záleží od toho, čo potrebujete, takže je to na vás. Približne mi to trvalo asi, veľa som vykecaval, tiež nejakých 15 minút by to malo trvať, takže je to na vás, čo využijete, ale ukázal som vám dva spôsoby, ako nafarmiť si zlato. Takže samozrejme je to o tom deluxku hodne. Takže pekný deň želám, majte sa a ešte vás samozrejme pozdravíme aj s mojou asistentkou. Keď ja to spravím takýmto spôsobom, toto nepotrebujem a toto tu potrebujem. Asistentka musí byť. Takže majte sa pekne, čauky, čauky.